Ja som už od začiatku ocenil tento projekt tým, že je to niečo nové, ktoré má priniesť zvýšenie bezpečnosti v doprave, zvýšenie plynulosti dopravy a veľa ďalších vecí a určite aj tých zelených aspektov. Som veľmi rád, že sa tohto projektu zúčastnia aj naši autodopravcovia, Sadka Prievidza a Sadka Trenčín, kde budú tieto predné brzdové svetlá po dobu tých 9 mesiacov namontované na autobusoch, prímestskej autobusovej doprave, ktoré platí Trenčiansky samosprávny kraj zo svojho rozpočtu. Tie približné čísla sú, čo sa týka Sadky Trenčín, niekde do 250 takýchto autobusov a čo sa týka Sadky Prievidza, tak niekde okolo 130-150 autobusov. Čiže to je skupina vozidiel, ktorá nie je zanedbateľná a sú to teda vozidlá, ktoré dennodenne v tejto doprave fungujú v rámci územia Trenčianskeho kraja, ale aj mimo neho. A ešte raz chcem povedať, že sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou tohto výskumného projektu. Predné brzdové svetlo je slovenskou inováciou svetového významu. A ja budem robiť všetko, čo je v mojich silách na pôde Európskeho parlamentu, aby sa naozaj tento projekt aj realizoval. Veľmi oceňujem aktivity pána Mariaka, ktorý už po mnohé roky túto myšlienku tlačí dopredu a môžem zodpovedne povedať, že na úrovni Európskeho parlamentu tento projekt má zelenú, ale potrebujeme práve tento krok, ktorý je veľmi dôležitý v úspechu predného brzdového svetla, aby bolo otestované v praktickej prevádzke. Je mi veľkou cťou, že k takémuto významnému projektu sa môže pripojiť Žilinská univerzita v Žiline, ktorá už 70 rokov vychováva odborníkov v oblasti bezpečnosti dopravy. Predné brzdové svetlo je projekt, ktorý má potenciál významne prispieť k zvýšeniu bezpečnosti cestnej dopravy. Najväčším faktorom vzniku dopravnej nehody dnes je ľudský faktor a ten ľudský faktor obyčajne je ovplyvnený tým, že účastníci cestnej premávky nemajú dostatok informácie a nevedia o informáciách medzi sebou. Práve predné brzdové svetlo má význam, že poskytuje informácie nielen ostatným vodičom, ale taktiež ostatným účastníkom cestnej premávky, to znamená chodcom, cyklistom, deťom a dôchodcom, ktorí sú taktiež účastní v cestnej premávke. Jednou z úloh policajného zboru a zvlášť služby dopravnej polície je vykonávať dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej premávky. Sami dobre vieme na základe štatistických ukazovateľov, že v súčasnej dobe je nepriaznivý vývoj nielen dopravnej nehodovosti, ale aj počtu usmrtených osôb. V tejto súvislosti sa chcem poďakovať, že aj policajný zbor bude súčasťou tohto významného projektu. A v podstate do budúcna ja nepochybujem o tom a som presvedčený o tom, že predné brzdové svetlo bude významným spôsobom vplývať na to, alebo teda bude mať podiel na tom, aby sa zvýšila bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Tu súčinnosti so Žilinskou univerzitou a Trenčianskym samosprávnym krajom nebolo jednoduché, ale mňa veľmi teší to, že súčasťou tejto aktivity sú aj ďalšie samosprávy, ktoré sú na území Trenčianskeho kraja a budem teda hovoriť za mojich aj kolegov, a to pána primátora Trenčína, Richarda Rybníčka a pani primátorku Prievidze Katku Makačkovú, a to preto, lebo spoločne vytvorili tím územných samospráv, ktorých cieľom je posilniť bezpečnosť na cestách v Trenčianskom kraji, ale aj na Slovensku. A pokiaľ bude projekt úspešný, tak aj v celej Európe a samozrejme, ak bude úspešný, tak aj na celom svete.